Len niekoľko kilometrov od Bratislavy v tichom prostredí Malých Karpát leží rekreačná oblasť obyvateľov mesta Železná Studnička. Cez týždeň tu býva obyčajne pokoj, no vo víkendové dni sem prichádzajú Bratislavčania, aby si oddýchli od starostí všedného dňa, nadýchali sa čerstvého vzduchu a pokochali sa krásou upokojujúcej prírody. Prostredie Železnej Studničky už od začiatku nášho storočia dotvára aj sústava jazier, ktoré sa stali rajom rybárov. Pracovníci vodohospodárskych stavieb Bratislava robia už druhý rok generálnu rekonštrukciu prvých dvoch. Odstraňujú nánosy piesku, rozširujú plochu a spevňujú brehy. Do konca tohto roku by mali byť s prácami hotoví a tak už v budúcej sezóne by jazera opäť mali skrášliť toto príjemné prostredie. Thank you.